Loví! Roztrhala ta na kusky. Máš ho dobre, David? Idete preč? Na tam neber, píšte. Mamku diviate tu. Áno, za chvíľu sú tu len Z Markízy. Mišo. A ešte volá, čo mäso má. Vyzerá byť zdravý. Ty si... Áno, ale to si mohol poraniť aj inde. Áno, pravú zadnú nohu má k brokom chytenú. Ale to má čerstvé, to sa mohol poškrábať. Nech neuteče, zastav ho tam. Za ženou naspäť, tak. Teraz spravíme pekné snímky. Poď sem, hore za ženou, neboj sa, za ženou. No s Bohom rodina. Musíš ho predbehnúť, nebo on uteče do tej uličky. Utekaj, neboj sa, hýbaj po ňom, tak, dole ho nažen. Postav sa tam, aby nám neušlo do tej diery. Moc nechoď k nemu blízko. Nič nespraví, hýbaj do tam k tomu plotu. Ono pôjde dole teraz. Už je vyplašené. Má 2 strely. No. Aj na hlavu má jednu. Poď dole. Ale aj pri onom. Neskaž. Tuto, kde si právo pri uchu máš. No, a ešte aj v nohe. To znamená, že volado, že by ho bol z brokovnicu strelil. A on prišiel on volado, ale nepočul som, nevím. To je tvoje. Ďakujem. Jaj. Majo, máš ho? Ja môžem.